Blahoželáme k víťazstvu, túto radosť na konci zápasu ste si museli poriadne vychutnať teda. Tak samozrejme, nehrali sme ideálne na začiatku, ale opäť tá naša tretia tretina sme si povedali po druhej tretine, že dáme jeden gól a sa to nejako otočí a dnes sme mali dobrý stup, hneď naše prvé stredanie, vlastne naše peťky sme dali gól a už to potom išlo, sme stupňovali ten tlak a sme radi, že sme vyhrali. Spomínal si opäť tretia tretina, povedzte si to aj pred prvou tretinou na budúce. Tak samozrejme, sme chceli od prvej tretiny hrať aktívne, ale super hral, dobre bojoval a prvú tretinu sme trošku prehrávali súboje, ale potom sa to vyrovnalo. Mali sme síce málo strel na bránu, ale mali sme tam nejaké šance a zase sa ukázal ten charakter, že to vieme otočiť a super ten kolektív, že 20 hráčov hralo veľmi dobre a samozrejme veľká podpora Jaro Bránec, ktorý to vychytal dneska. Kolega ma tu podpichol, vraj si ten gól ukradol teraz na konci. Tak aj taký pláč, my sme radi, že mali sme tam už veľa šancí do tej prázdnej brány a chvála Bohu, že sme dali ten gól, lebo možno, že by to otočili a možno by nejako oni dali ten gól. Bol to len tvoj druhý gól v sezóne, teraz ich bude viac pribúdať. Tak dúfam, že sa to nejako prelomí a samozrejme prvorade sú body tímu a až druhorade sú moje body, takže dúfam, že to bude takto ďalej pokračovať. V nedeľu nás čaká Astana, tá teraz prehrala v Moskve 0-3. Tak ďalší super, myslím, že majú, neviem, možno 25 bodov vyššie ako my, ale s každým ústom sa dá hrať a každý zápas je ťažký a teraz sa budeme snažiť pripraviť dobre na ten zápas.